Samsung len pred chvíľou predstavil svoje nové vlajkové lode Samsung Galaxy S7 a S7 Edge. A pozrite sa, čo ja mám vo vrecku. Nový Samsung Galaxy S7 Edge. Teraz si ukážeme bližšie, čo všetko táto novinka prináša. Prvá novinka, ktorú si určite všimnete na Samsungu Galaxy S7 a S7 Edge, je Always On Display. Veľmi efektné šetriací mód a môžete si tu zobraziť niekoľko zaujímavých informácií. Potom design. Design je vylepšený. Všimnite si najmä zakrivenú pri tejto Edge verzii aj zadnú časť tela. Ten telefón sa lepšie drží v ruke a naozaj ten dizajn pôsobí hodnotnejšie a celkovo je ten telefón akýsi ľahší. Veľkou inováciou je práve zadná časť smartfónu a fotoaparát. Ten nemá síce viac megapixlov, dokonca ich má menej, namiesto 16 je to 12 megapixlov. Ale to vôbec nevadí, pretože čo je tu nové, to je svetelnosť. A tá má clonové číslo F1.7. To je niečo super, pretože vy dokážete zachytiť snímky aj v takom zlom prostredí, v zlých svetelných podmienkach, budú svetlé a pekne prekreslené. Úplnou novinkou tejto generácie je práve táto časť. Tu je ukrytá microSD pamäťová karta, teda môžeme si vymeniť microSD pamäťové karty. To bola vec, ktorú pôvodnej generácii všetci vytýkali. Samsung ich vypočul a vrátil pamäťové karty do tohto zariadenia. Veľkou novinkou je vodeodolnosť. Vodeodolnosť Samsung dotiahol do dokonalosti. Podporuje tento smartfón IP68, to znamená, môžeme ho ponoriť až do hĺbky 1,5 metra a vydrží tam pol hodinu. Nové je aj tlačidlo, v ktorom je ukrytý snímač otlačkou prstov. Má nový tvar, lepšie je nahmatateľné. Inak na tele tých inovácií až tak veľa nie je. Všetky ostatné tlačidla zostali zachované. Napríklad nepribudlo tlačidlo fotoaparátu. To, čo poteší mnohých užívateľov, je veľká batéria. 3000 mAh v S7, 3600 v Galaxy S7 Edge. Novinkou práve pri S7 Edge verzii je aj vylepšený bočný panel, kde si môžete vybrať viacero nových panelov, ale hlavne sú to panely širšie a ponúknú viac informácií. Dokonca pri aplikáciách, pokiaľ si to necháme zobraziť, môžete mať zobrazených ďaleko viac aplikácií ako doteraz. Vidíte ten rozdiel? Keďže Samsung pri Edge verzii zväčšil displej na 5,7 palca, viac sa podobá na Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Tu ich máme presne, môžete si ich porovnať spredu zo zadu. A tento smartfón si budete môcť kúpiť za 799 eur, jeho lacnejšiu verziu bez Edge za 699 eur. Ak patríte k ľuďom, ktorí sa budú tešiť na túto novinku, tak vás potešíme správou, že už 11. marca bude tento smartfón k dispozícii a dokonca pre prvých objednávateľov alebo v predobjednávke dostanete k nemu aj VR okuliare.